Kostol vznikol v polovici 14. storočia. Presný rok nevieme, ale prvá písomná zmienka je z roku 1397. Vtedy kostol vyzeral inak než dnes, bola to drevená stavba. Potom v priebehu storočí sa kostol postupne menil. Bola postavená renesančná väža, ktorá je zachovaná dodnes a je najstaršou zachovanou časťou kostola. Je postavená veľmi dôkladne, múry sú veľmi hrubé a zachovala sa aj časť renesančnej výzdoby na omietke. Zhruba o storočie neskôr bola dostavaná baroková loď kostola. Kostol slúžil viacerým obciam, okrem Sedliackej Dubovej to bola Dlhá nad Oravou, Krivá, Chlebnice a Horná Lehota. Z týchto všetkých obcí sem ľudia prichádzali na bohoslúžby. Neskôr v priebehu 18. storočia sa všetky tieto farnosti osamostatňovali, stavali si vlastné kostoly, takže význam tohto kostola postupne upadal. A aj samotným obyvateľom Sedliackej Dubovej bolo nepohodlné chodiť do kopca, lebo je tam pomerne strmý svah. Takže v roku 1886 si postavili priamo v obci vlastný kostol. Zo starého kostola bola strhnutá strecha a prestal plniť svoju funkciu. S obnovou kostola sa začalo v roku 1998. Vtedy bola ešte zachovaná časť kamenného stropu. Z tohto stropu aj zo všetkých múrov padali kamene a bolo nebezpečné sa tam pohybovať. Za tých vyše 20 rokov sa nám podarilo staticky zabezpečiť všetky múry v lodi kostola. Ostáva nám ešte stále rekonštrukcia veže, ale to je technicky náročný projekt, pretože je to práca vo výškach. Takže postupne riešime, ako by sa to dalo zabezpečiť. Okrem obnovy múrov sa nám podarilo urobiť aj archeologický prieskum areálu a každoročne spolupracujeme s archeológmi a s historikmi. Tábor sa začína dvojdňovou túrou, ktorá je koncipovaná ako výlet do minulosti. Na každej zastávke sa účastníci dozvedia niečo z histórie Oravy aj samotného kostola. Takto sa postupne prenášajú do minulosti a pri príchode do tábora sa ocitnú symbolicky v tom roku 1397. Takto mi to zaprosíte? Takto? Pre mnohých ľudí je tá fyzická práca istou formou relaxu od povinností a stresu, čo zažívajú v škole alebo v práci. Pre mňa to tak bolo tiež. Dobre, už vyklali. Počas tohto týždňa momentálne lešenie. Postavili sme stany a kuchynku. Ešte urobíme piecky, sprchu, pripravíme latríny. Klasika. No, všetko, čo treba na riadny chod tábora. Je to také spojenie práce a duchovná. Človek sa naučí disciplíne, vystačiť si aj s malým množstvom vecí. A bez výdobytkov modernej doby, bez elektriny, mobilov, počítačov, sociálnych sietí. V podstate iba oheň a voda a jedlo nás tu drží pri živote. Nech dosadne, no, teraz dosadol. Tak ja som pôvodne myslel, som išiel skôr z toho historického hľadiska, že proste opravovať nejakú pamiatku stredoveku a tak. Ale vlastne už po prvom roku som zistil, že to, čo ma tu drží, sú tí ľudia okolo toho a tá idea za tým. Že... Pre mňa bolo dôležité uvedomiť si, že môžem prispieť svojimi schopnosťami k niečomu dobrému. A možno, že tu ostane po mne niečo, čo vydrží ešte dlhé roky, keď ja tu už nebudem. Je to fajn, lebo človek si tak dokáže viac oddychnúť, mentálne vypnúť
a nabrať také síly a oddychnúť si. Veľmi si tu človek oddychne. Za tých pár dní sa tu cíti byť taký slobodný, že nemusí riešiť, čo je v okolitom svete. Že sme tu vlastne skupinka 20 ľudí a väčšinou tak po večeroch sa spieva, hrá na gitare, čiže je to celkom tak živo. Toto je také jedinečné, že takýchto miest je veľmi málo a preto som to aj využil. Všetko, čo sme potrebovali vedieť na toto murovanie, tak nám vysvetlili naši vedúci. Voláme ich drábovia. A napríklad to murovanie nám ukázali, v akom pomere sa mieša piesok, vápno a kaolín. A ako máme správne murovať, vyplňať špáry. Takže mnoho z toho som nevedel a všetko mi bolo vysvetlené, čo som potreboval. Takže viem byť nápomocný. Ja pracujem s druhou skupinou na bráne, čo je vlastne brána do Sedliackej Dubovej, ktorú sa snažíme už obnoviť, pretože bola v zlom stave, že skoro spadla, tak sa ju snažíme tak trošku viacej zachrániť. Pre mňa to, že som tak odstrihnutá od sveta a že tu nemám žiadne mobily ani nič podobné. Mne to práve pomáha k takomu pokoji, že aj tá atmosféra sa mi tak veľmi pokojná a tichá a nič nás tu neruší a napríklad ja osobne to prežívam, že ani som si neuvedomila, že mi to nejak chýba. Je tam ešte ale 15 možno. Určite je to iný pocit, ale tak dáva to tomu takú tú atmosféru, že my prakticky nevieme ani koľko je hodín, napríklad miesto časových jednotiek, ako je hodina, minúta, tak používame chvíľa a moment. Sa povie, že pol chvíle a je to vlastne pol hodiny.